Ahojte, prvú oktobrovú anketu máme pred sebou a dnes sme sa vydali pýtať sa Slovákov, na čo minuli svoju prvú výplatu, koľko to bolo peňazí a či si teraz dokážu z výplaty niečo ušetriť alebo úplne všetko minú. Tak poďte s nami. Koľko bola tvoja prvá výplata a na čo si ju minul? No bolo to asi nejakých 200 dačo euro a kúpil som si za to elektrické husle. A momentálne teraz, keď dostaneš výplatu, buď z brigády alebo z normálnej práce, tak koľko si dokážeš ušetriť, ak si dokážeš? No teraz neušetrím nič, lebo študujem veľa. Čiže taký študentský život, že z ruky do úst. Ja som zarobil žalostne málo, neviem koľko bohužiaľ, a minul som na školu, na knihy. A teraz si dokážeš niečo ušetriť? Ušetriť, hej, ale nevydrží to dlho. Na čo si minula svoju prvú výplatu a koľko to bolo peňazí? To nechcete vedieť. Poď. Boli to nákupy a bolo to okolo 800 eur. Wow, a čo si kúpila, akože oblečenie? Oblečenie, topánky, kabelky, šperky, všetko. A stalo to za to? Áno. To bolo úplne najviac peniazy, čo si kedy na čo minula, alebo... Nie. Na čo si minula najviac peniazy? No tiež asi na nákupy, ale bola to vyššia čiastka. A koľko to bolo peniazy? To nemôžem povedať. Na čo si minul svoju prvú výplatu a koľko to bolo peniazy? Notebook som si kúpil, asi za 800 eur. Tak to bola celkom dobrá prvá výplata. A teraz momentálne pracuješ alebo študuješ? Teraz študujem. A na čo si kedy minul najviac peniazy? Bol to práve ten notebook? Auto. Za koľko si kúpil auto? Za 2,5. Na čo si minul svoju prvú výplatu a koľko to bolo peniazy? Určite na učebnice a bolo to asi tak nejak 300 eur. Fúha, no tak prvá výplata asi nejakých 500 eur. Tak to je celkom dobre. A na čo si ju minul? Na čo som ju minul? Asi na také hlúposti. Asi na kamarátov a na seba. Taká zábava a voľný čas, hej? Na čo si minul svoju prvú výplatu a koľko to bolo peňazí? Asi 60 eur na proteín. Takže cvičíš, hej? Pamätáš si aspoň nejakú vec, na ktorú si minula fakt, že najviac peňazí v svojom živote? Asi notebook. Niečo cez 1000 to bolo. Koľko bola tvoja prvá výplata a na čo si ju minula? Asi na dovolenku som ju minula a mohla byť okolo fúhaň, to si nepamätám naozaj. A kam si išla na tú dovolenku? Do Chorvátska s kamarátmi. Koľko bola tvoja prvá výplata a na čo si ju minul? 800 eur. To si mal celkom štedre. A na čo si ju minul? Na frajerku. Au, a máš ju stále tú frajerku? Hey. Takže sa to oplatilo, hej? Ne. Prvú výplatu? Asi notebook. Asi 300, 4. A do čoho si dal kedy najviac peňazí, ktoré možno aj neboli tvoje? Asi na mobil 500. Na čo si minul vôbec najviac peňazí v svojom živote? Možno aj nemuseli byť tvoje? Asi na tenisky. Koľko? Do 200. Nepamätám si, ale asi to bolo niečo ilegálne, požívateľné a nebolo to až tak veľa. A oplatilo sa to? Ale jasné. Paráda, a teraz sa snažíš si niečo odkladať, šetriš si peniaze? Snaha tam je. Koľko bola tvoja prvá výplata a na čo si ju minul? Prvá výplata bola z brigády asi 200 eur za 2 týždne a minul som ju na tenisky, myslím. To bola asi iPhone 7. Tak to bola dobrá výplata. No, to bola dobrá, to bola celá tá výplata. Okolo 300 eur, dajme tomu. Zarobil iba pár dní a asi na oblečenie. A ty si na čo minul svoju prvú výplatu? Na notebook. Bolo koľko? 730. Slováci svoje prvé ťažko zarobené peniaze minuli najmä na elektroniku a oblečenie. Na čo si ty minul najviac peňazí, tak to nám napíš dole do komentu a nezabudni sa podeliť, koľko to bolo peňazí. Medzi tým nám daj odber, like, share, všetky tieto potrebné veci. Vidíme sa pri novom videu. Ahoj! Slováci svoje prsko... Fúha. Vidíme sa pri novom videu!